Výborne, keď chcete mi sa do toho. Kde sa to F-kom? F-kom? F-kom, no. Potato Mike? Ajo. To som rozumel. Lucky. Lucky. Lol. Aj. Ups. Ježiš, ja si idem mut report a ja si mutnem všetkých. Teba, len ma pokoj. Sorry, Ok, hoši, tiež nedal som to si ich počúvať. mutol. Ja sa idem hrať s ich brankárom. No, ten Dave, ja sa idem hrať s Daveom. Dave, poď. Mám ho šikanovať úplne. Dave, I'm coming! Tak, on sa otočil mne predkom, som ho nevybombil. Dave, čus, Dave! Dave! Dave, čus, Dave! Jen to čo je proste za nick Fantasy.cz, aj. Aj keby to Fantasy SVK, tak proste ježiš. To je proste bez fantázie, chápeš? Bez fantázie, no. Ja, first touch. Počkaj, kde je Dave? Aha, tu je. Aj. Woo! Ok, ide sa. Bom! Dave! Dave! Hej, Dave! Dave! Dave, hej! Dave, hej! Dave, neutekaj, pardon! Dave, hej! Ne, Dave mi ušiel. Dave, neutekaj, pardon, no. Tak to je v pohode. Nemluv, kid. Veru, je to zle ostávavé. O, zasa, ty istý. Ale Dave, daj pokoj, kurriš s tebou. Ja idem bombiť, ako už mám toho dosť. Už No, chod ho vybombiť. Dave, nevadí, tá kamarádov ti vybombí, fuck. Dave, fuck! Dave, yes! To nebol Dave! Dave, fuck. Je Dave? Nice, neka dobrá. Dave. Už sa teším na ten basketball mod, keď to pridajú. Ó, tento dal, dobre. Ne, Dave, neutekaj predo mnou! Hlavne už dajte gol, prosím vás. Oj, to vyzerá zle, že ten Metrodontonis ide po mne. Nice. Vedľa. O, tak, ne, moc skoro som dal. Dave, ty zmetku. Oj. Oh shit, ne. Ne, tak Dave, shut up. ani nevie ako. Ne, toto vie ako. Dave, čus. Oh my god, bravo. Sei molto diciamo. Čus. OK, tak to idem sejmuť, keď nebudeš avkovať. Poď sem, Dave. Hej! Kill, tak treba hrať a nie ono. Počuj, ja mám pocit, že ma jeden z nich prenasleduje. To ma vybombiť úplneš. Vaši, makáme dopredu. Nie! Nevadí, zabil som Davea. Som sa zapojil tam vlastný.